Jeden z predmetov v zbierke grafiky Mediritina z roku 1761 zobrazuje Sviatok svätého Mikuláša. Je to nizozemská grafika, vyhotovená podľa predlohy z roku 1740 približne. No a vidíme tam rodinu, interiér nejakého mešťanského domu alebo nejakého aristokratického obydlia a sedí tam teda pri stole otec, za ním stojí matka, sú tam 4 malé deti a ešte aj slúžka, nejaká chyžná. No a tieto deti majú v rukách hráčky, vidíme tam rôzne sladkosti. Jedno z dieťa, starší chlapec, plače, lebo dostal za trest zrejme namiesto darčeka prútiky. Na zemi v topánke opäť vidíme nejaké hráčky, čiže vidíme tam vlastne také zvyklosti, ktoré aj dnes deti prežívajú na Sviatok svätého Mikuláša, teda že si nájdu sladkosti a nejaké drobnosti, chystajú si tie svoje topánočky. Takže za tých 200-300 rokov vlastne už sa toho až tak veľa nezmenilo. To nám táto grafika prezrádza. Grafika je namalovaná podľa predlohy, podľa takého gvašu od nizozemského maliara, jedného z najvýznamnejších nizozemských maliarov, Cornelisa Trosta. Nedávno sa objavila na aukcii v Amsterdame, takže sa vlastne vynorila na svetlo sveta. Celé storočia vlastne bola známa len z týchto grafík, ktoré sú vlastne jej rozmnoženinou. No a opäť sa teda dostala do súkromných rúk, ale už teda vieme aj teda tú pôvodnú farebnosť, poznáme a vieme aj to, že tá grafika sa vôbec nevzdialila od toho originálu. Je ale jedna zaujímavá variácia tejto grafiky v zbierkach múzea v Schönbrunne, kde Mária Kristína, jedna z dcér Márie Terézie, známej cisárovnej, namalovala vlastne tento istý výjav s malými obmenami, s tým, že vlastne sedí tam jej otec František Štefan Lotrinský, je tam jej matka Mária Terézia. Namiesto slúžky tam zobrazila samú seba a okrem toho sú tam ešte 3 malé deti, jej mladší súrodenci, vlastne posledné 3 deti Márie Terézie. Je tu Ferdinand Karol, ktorý teda asi neposlúchal. Je tam Mária Antoaneta, ktorú teda poznáme neskôr z francúzskych dejín, ktorá pri francúzskej revolúcii bola popravená, bola manželka francúzskeho kráľa. A je tam Maximilian František, to najmladšie dieťa. Takže to je taká pekná variácia na túto grafiku už z nášho prostredia. Mária Kristína potom neskôr dokonca aj žila na Bratislavskom hrade so svojím manželom Albertom Sasko-Tešinským. Teda to je pomerne známa postava v našich dejinách.